Ahojte po dlhej dobe. Dlho mi trvalo, kým som sa odhodlala, že vám urobím ďalšie video. A povedala som si, že všetky moje videá, aspoň teda ja som sa vtedy snažila, pred 5 rokmi, ich urobiť také, aby boli pekné, aby ja som bola pekná, aby boli proste také nejaké fajn. Aj keď teraz to už tak nevyzerá, lebo už sú také staré. Ale povedala som si, že budem trošku viacej autentická a urobím vám video, kde vyzerám tak, ako vyzerám, keď čakám na syna, kým je na klavíri. A že s vami pokecam o tom, čo je nové a o tom, čo sa mi opäť stalo. Ako vidíte, moje kilá sú naspäť. A už je to tak dlhšiu dobu. Veľa z vás mi písalo, kedy budem zase robiť videá, kedy proste ako sa mám, či sa mi darí udržať váhu. A do dnešného dňa som nejak nemala odvahu sa s vami o tom rozprávať. Takže dnes je prvý krát, kedy som sa odhodlala vyťahnuť telefón a urobiť vám o tom krátke video zatiaľ. Ako sa cítim a tak. No, čo sa stalo medzi tým? Je, že som to na tom, keď to vydržala 3,5 roka a potom som to už psychicky nezvládla. Proste mala som totálnu averziu na každé keto jedlo, čo si viete predstaviť. Do dneska nemôžem ani cítiť, takmer nie je meso, lebo ho nemôžem ani cítiť. Nemôžem cítiť ani kačku, ani klobásky, ani nič také, na čom sa dá to keto akože život spríjemniť. A nedokázala som to udržať. No. A samozrejme, ako náhle som skončila s keto, tak tá váha išla naspäť. Takže zase raz celoživotný ako keby boj sa začal odznova. No. Ešte vám potom urobím také videá o tom viacej možno, ale čo som chcela povedať a čo je taký message možno dnešného dňa, že napriek tomu, že sa to miliónkrát nepodarilo a napriek tomu, že vôbec neviem, či sa to niekedy podarí, môj odkaz pre vás je a pre mňa tiež, že nikdy to netreba vzdať. Nikdy. Skúšame ďalej, žijeme ďalej, ideme ďalej. Čaute.